Takže ahoj, dneska si zahrajeme Minecraft a pôjdem na multiplayer na Mineplex. To je taký server s minihrami. Nejak si zahrajeme nejakú minihru, ja si trochu slúmim zvukčíky. Tak, ok. Ojojoj, trochu lagy, lebo je tu prelagovaný server. Si zahrajeme asi... Čo si zahrajeme? Sheep Quest. Toto je Sheep Quest, áno. Toto chvíličku počkáme. Pôjdeme na server 1, lebo to je asi najviac, keď je hráčov. Hrám tu iba pár... No, druhýkrát, alebo tretíkrát, trochu sa tu vyznám. Ale Boh vie, čo to není. Ojej, to som nechcel. Dám si resource pack, aby ste to mali krajšie to video. Trochu lagy, ale ja vám to zlepším to video, tú kvalitu. Jednu hru si zahrajeme. What? OK. Ježiš, tým som si zabudol vybrať. Ne. Hej, čo rokneme im. O čom tento mod je to vlastne... Áno, kradnete ovce druhým hráčom. A to je všetko. Pozor. Nedovolím. To je hajzlík. To není fér. Ne. OK. Aha, toto je sedlo a... No, ja sa v tomto móde nejak nevyznám. No, nie, že nevyznám, ale... Nie som v tom taký vynikajúci. Mám ju. Ja som jaký tým červený. Ne! Pomoc! Ne! Ne, to není fér. OK, nevadí. Asi sériu, takzvanú sériu mapy skončím, pretože bohužiaľ, pretože mám s tým problémy, nemám nejak čas, dlho nebolo video, pretože som nemal čas. Aha, to ty si náš... Poď sem, ideš k nám. Mám ovcu. Počkaj, nedovolíme im dať ovcu. Keď budete chcieť, aby som natáčal aj s nejakými inými priateľami, tak píďo, napíšte do komentáru. Pozor, to je šmejdina. To je hajzlík. Poď sem. Hej, to je šmejd. Poď sem. Budem natáčať aj Call of Duty, možno aj Walking Dead. To je iba na vás. Poď sem. Ne. Máme ho. Ju, to je jedno. Možno, že to je ona, alebo on. To neviem ešte. OK, máme 3 ovce. Tohto chlapíka zabijeme. Poď sem. Ideme čorknúť im trochu o ovečkách. Ďakujem za ovečky. Prčic. Jedno HPčko. Ajajaj. Nevadí. A inak, keď sa vám bude video ľúbiť, dajte like a tak.
To je najlepšie slovo v tejto situácii, to vám poviem. Potom. Vyzerá to ako keby som mal aimbot, ale tak to není. Nevadí. Ok. Mám maximálny limit 60, teda 30 fps. Keď budem hrať single player hry, tak budem natáčať na 60 fps, takže to bude plynulejšie. Ale bohužiaľ na multiplayer serveroch nemôžem zase... Jo, 3 ovce! Potom ty vogo. Ne. 3 ovce, chápete to? Jak sa mi to mohlo podariť? Ešte tu som videl jedného. Pomoc! To je hajzlik. Ne. Budem natáčať aj s kamarátmi. Tak nejak, no. Nebudem natáčať iba sám. Ale to vám zaručujem, pretože, jak viete, tak veľa ľudí natáča iba samých. Jak sa to vyslovuje inak? OK, takže. No, ja by som dal iba jednu hru. To je také rýchle video. A keď sa vám video ľúbilo, tak dajte like alebo odber. Takže čaute.